Svet nie je taký veľký, ako sa pôvodne myslelo. Znie časť citátu z divadelnej hry Pána Štepku. Dnes mi znie v ušiach celý deň, pretože som sa o jeho pravdivosti presvedčila neuveriteľným spôsobom. Často vravím, že žijem neuveriteľné príbehy a že ma len tak niečo neprekvapí. Ale niečo takéto úžasné by som si nedokázala ani vysnívať. Všetko začalo tým, že som si v stredu v MHD všimla chlapča, ktoré nástojčivo opakovalo, že vidí šaša. Napísala som o tom status na Facebook a za 2 dní ho lajklo neuveriteľných 4992 ľudí a nazdielalo 775. Tým sa začalo to najneuveriteľnejšie, čo sa mi dodnes stalo. Citujem status pre tých, ktorí ho nečítali a najmä pre seba, aby som naň nezabudla. Facebook 25.2015. MHD. Sedím. Vedľa mňa mamička s dieťaťom na kolenách. Šašo, šašo, vykrikuje chlapec a nadšene ukazuje smerom k celkom obyčajnej žene. Mamička pozerá, ja pozerám, ale nikde žiaden klaun. Mamička najskôr skúma, kde ho dieťa vidí. Potom mu vysvetľuje, čo to šašo je a ako vyzerá. A potom, že žiaden šašo tu nie je. Šašo, šašo! Trvá malý na svojom a bez prestávky kričí a ukazuje. Šašo, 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 šašo! Prejdeme cca 2 zastávky, matka už prešla cez bezradnosť a zúfalstvo do hnevu a keďže niektorí cestujúci zazerajú, frfľu a žiadajú ju, aby čoraz silnejšie kričiace dieťa umlčala, už ho nepresvieča, že v buse šašo nie je, ale snaží sa ho umlčať nahnevaným. Buď už ticho! A zakrýva mu dlaňou ústa. Mňa to zaujalo a tak, chtiac vedieť, čo ten malý vlastne vidí, sa prikrčím a spoza neho vo výške jeho očí vykuknem a fakt, je tam. Skúsila som vám ho narýchlo odfotiť. Nájdete ho na mojom blogu. Gombíček na výstup robí dáme zdanlivo optický červený nos, ktorý vidí iba chlapča zo svojho uhlu pohľadu. A ja sa tak pozerám na toho šaša a uvažujem nad našimi spôsobmi. Najskôr skúmame, čo si myslel. Keď šaša nevidíme, povieme mu, že nechápe, čo to šašo je. Potom pridáme, že sa mýli. Nakoniec, že žiaden tu nie je. A keď to nestačí, snažíme sa ho umlčať len preto, aby bol kľud. Pritom stačilo dôverovať a pozrieť sa na to z jeho uhla pohľadu. Alebo mu aspoň veriť a rešpektovať a priznať, že ja šaša nevidím, ale to, že ho neviem vidieť, ešte nemusí znamenať, že on sa mýli a už vôbec nie, že klame alebo si vymýšľa. Keby sa dnes usporiadala v MHD súťaž, kto z nás bol najväčší šašo, čítaj najviac na smiech, asi by to vyhrali dospelí, čo chceli umlčať dieťa len preto, že videlo niečo, čo oni nevideli. Lebo to bolo mimo ich uhla pohľadu. A oni sa nenamáhali vyskúšať si ten detský. A ja teraz uvažujem, ako často toto deťom robíme. A kedy potom nastane ten zlom, že prestanú veriť buď tomu, čo vidia, alebo nám. Koniec statusu. Hneď v komentároch sa ma niekto spýtal, či som to ukázala aj tej mame. No, neukázala. Ja som vstala, že vystúpim pred zastávkou a naklonila som sa, aby som videla, čo malý vidí. Potom, pretože mám návyk o krásne okamihy sa deliť, som to rýchlo cvakla a ledva som stihla vyskočiť z autobusu. Po tej otázke som si ale povedala, že ten človek má pravdu. Dôležitejšie ako fotiť, zrejme fakt bolo, aby sa tá mama dozvedela, čo to dieťa vidí. A priateľom som to mohla opísať aj bez fotenia. V hlave som si uložila, že to nejako napravím. Nevedela som ako. Iba som si povedala, že pre budúcnosť si toto fakt dobre zapamätám.
A vyslala som prosbu niekde hore, aby mi to v najbližšej podobnej situácii docvaklo. A aby som oslovila priamo toho, koho sa to týka. No a dnes som dostala správu. Začínala slovami. Milá Ľubica, som tá mamina, ktorá sa s vami viezla v MHD. Ďakujem vám za to, čo ste napísala. Dostalo sa to ku mne hneď večer. Kamoška mi preposlala, že aha, aký krásny status. A ja som sa rozplakala, lebo mi došlo, že je to o mne. V tom okamihu mi list vypadol na kolená a ja som sedela v nemom úžase. Moje želanie, to ako neuveriteľne sa šírilo internetom, hoci iné správy sa až tak nešíria. Ja viem, že náhody neexistujú a tak sa to k tej maminke zjavne chcelo dostať. Ale ako sa dostala ona nazad ku mne? Ako to, že mám od nej ručne písaný ozajstný list v schránke na mojej adrese? Nechápala som nič z toho, čo sa dialo. No pokračovala som v čítaní. Náš Adamko je chlapec, ktorý skoro nehovorí. Som zvyknutá, že vydáva rôzne zvuky, za ktoré sa na nás ľudia hnevajú. Nemá ešte 3 roky, no boli sme už na vyšetrenie, či nie je autista. Lebo netvorí vety a rozpráva málo. No keď spustí, väčšinou nástojčivo opakuje jedno a jediné to isté slovo, naliehavo a potom zlostne. Poradili mi ho mocne objímať a dať mu dlaň cez ústa, aby vedel, že to ostatným vadí. A tak to aj robím. Objímam ho a zapchávam mu ústa, keď treba. No aj tak nás už párkrát vyhodili z autobusu. Preto som sa rozplakala, keď som si prečítala, čo ste napísala. Prišlo mi tak ľúto, že cudzia žena viac rozumie môjmu synovi ako ja. Rozhodla som sa, že sa pokúsim viac mu rozumieť a keď to nepôjde, budem mu aspoň veriť. Mne moja mama stále opakovala vetu. Čo na toto povedia ľudia? Čo? A ja som to neznášala. Teraz zapchávam ústa svojmu synovi, lebo sa bojím toho, čo som najviac neznášala. Čo na to povedia iní? A pritom na prvom mieste by malo byť, ako sa cíti Adamko. Fotku od vás, tú so šašom, som si vytlačila a zalaminovala. Hoci je rozmazaná. Dala som si ju medzi doklady, ktoré mám vždy pri sebe. Nech mi pripomína, že dôležité je to, ako sa cíti on. Napísala som si krížom cez ňu. Ver svojmu synovi, ako to vidí on. Možno to nikdy nedokážem vidieť takisto, alebo chápať. A možno mi to aj celkom unikne, ale už nikdy ho nebudem umlčiavať zo strachu, že čo povedia ľudia. Ešte raz ďakujem a chcem zostať v anonymite. Preto sa nepodpisujem, ale budem rada, ak pod status pridáte tento list. Možno pomôže aj iným mamičkám, ktoré si vsugerovali, že žiť treba podľa toho, čo na to hovoria ľudia. A nie podľa toho, čo cítia oni samé. Maminka Adamka. Čo dodať? Svet je plný zázrakov. Žijem neuveriteľný život. Dejú sa mi neskutočne krásne veci. Ďakujem vám, priatelia, že ste svojim obrovským záujmom o príbeh detského videnia sveta spôsobili, že sa dostalo aj jeho maminke. Ďakujem, že sa ma na maminku niekto opýtal a ja som si vďaka tomu úprimne prijala nejako jej to povedať. A ďakujem aj za to, že svet funguje naozaj tak, že si stačí prijať. Keď som sa o tomto rozprávala so svojou dcérou, dala tomuto krásnemu dňa, plnému pre mňa neuveriteľných náhod a splnených želaní, tú najkrajšiu bodku. Mami, a prečo si myslíš, že tvoje želanie spôsobilo niečo také veľké, že toľko ľudí si prečítalo tvoj príbeh a že sa dostal k maminke toho chlapca, že ona ťa našla a napísala ti? Chcela som podporiť vieru v zázračný svet a tak som chcela povedať niečo na tú tému. No než som otvorila ústa, od Julky sa mi dostalo. V skutočnosti si nevšimla to najdôležitejšie.
Tento príbeh ukazuje, že sme všetci spolu spojení a že toto spojenie je silnejšie, hlbšie a krajšie, ako sa dá vôbec vidieť. A potom stačí želanie malého chlapca, ktorému nerozumie jeho maminka. Želanie maminky, ktorá mu rozumieť chce. Tvoje želanie zachytávať krásu sveta pre ostatných. Želanie všetkých, čo tú krásu vedia v tvojich riadkoch nájsť a poslať do sveta. Želanie cudzieho pána, aby sa dostalo k mame, ktoré vytvorí tvoje želanie, dostať to k nej. A to sa spojí s jej želaním a vrátia sa k želaniu malého chlapca, ktorému aspoň na chvíľku porozumie jeho mama. Sme takí prepojení, že sme navzájom súčasťou svojich želaní. Preto sa to vie stať, všetky tie zázraky. Nuž, milí moji, ďakujem vám všetkým, že sme súčasťou niečoho viac. Niečoho, čo dnes umožnilo, aby jedna maminka pochopila svoje dieťa. Lebo to je veľká vec. Mne sa príliš často stáva, že tie svoje deti nechápem. Ale milujem ich a dôverujem im o to viac. Ďakujem nám všetkým. Ľuba.